Naša spoločnosť Dodo uviedla na trh novinku, slotové doručovanie. Vďaka tomu, že sme vyvinuli widget, je to nejaká jednoduchšia forma integrácie pre e-shopy a práve vďaka tomuto widgetu dokážu e-shopy ponúkať zákazníkom slotové doručovanie v konkrétny čas a zvýšiť tak vlastne zážitok toho zákazníka. Zatiaľ ten projekt funguje veľmi úspešne. Máme už nižšie desiatky klientov, ktorí majú zavedené slotové doručovanie a plánujeme samozrejme túto bázu klientov rozšíriť a na základe súčasných výsledkov je to veľmi populárna metóda home delivery a naozaj sa to chytilo veľmi dobre. Takže sme veľmi radi, že sme uspeli aj v súťaži The Best of Czech and Slovak Logistics, kde sme získali prvé miesto. A to je tiež dôkazom toho, že je to projekt, ktorý bol veľmi zaujímavý, úspešný a vážime si toto ocenenie a je to vďaka vlastne celému týmu, ktorý na tom pracoval.